na Líniang Tarot a dnes sa pozrieme na 23. runu futhárku germánskeho prostého. Je ňou runa Dagas. Takže táto runa znamená deň, prelom, zmeny, novinky, rovnováhu, bezpečie denného svetla a vlastne cez deň vidíme okolie, ktoré nás chráni pred nepriateľom. Takže runa Dagas. Ďalej som si pre vás pripravila 3 runy, ktoré keď si nakreslíte ako symbol, buď na ruku, na papierik, alebo vyriete do dreva, tak vám pomôže zhodiť kilogramy. Keď si budete tieto runy treba spísať na ruku, tak vždy runy píšeme smerom k sebe. Ale keďže chceme teraz zhodiť kilogramy, tak budeme to písať opačne. Čiže od dola hore, tak aby sme sa tých kilogramov zbavili. Takže prvá runa je runa Kano. Toto je vlastne ženská sila, jar a obnova. Takže teraz to budeme brať ako obnovu. Druhá runa je runa Algis. To je ochrana, požehnanie, ochrana zhora, takže aby sa nám darilo. A tretia runa je runa Dagas, ktorá znamená rovnováhu, zmeny, novinky. Takže toto je pre vás. Pekný deň.